Takže čaute. Zdravím vás Sadlovskej studiom, bývalé. Teraz už sa volám Anonymous Vlogs. Taká informácia nepodstatná, že na Sadlovskej studiu už moje videa neuvidíte. Teraz sa moje videa presmerovali na Anonymous Vlogs. Budú tam vlogy, tutoriály, vlastne všetko. Ohľadom týchto videí sa týka všetko možné, tie zážitky, komédie, komentáre, príjmanie a niečo takéto podobné. Už minulé som točil vlog menom príjmanie, ale tam pokazili tam nejaké veci. Takže teraz tiež nebudú dlhšie videá na Anonymous channel, lebo notebook je v oprave. Mi to trošku aj potrvá, keď to niečo zrobím. Ak niečo budete potrebovať, napíšte mi nejaké video alebo niečo. Dopredu už upozorňujem z prvého videa, že gaming netočím. Takže... Čo? Už dlhšiu dobu skladám pesničku pre jedného vlogera, ktorý sa volá Mayfake. Snažím sa ju zložiť, ale nejdem tam. Za to to nejde. Ale budúci vlog už budem mať nejakú skladnú. A skúsim čo aj naspievať. Bude to bez hudby, čisté, je moja tvorba. Takže to bolo asi všetko. Budete sa tam Anonymous Vlogy. Kde je to svinky? Okay, stop this shit.